Hvaljen Isus i Marija. Dragi gledatelji video platformi Informativnog centra Mir Međugorje i slušatelji radio postaje Mir. Nije pohvalen Ježiš Kristus a Marija. Dragi diváci video platformi Informačného centra Mir Međugorje, posluchači radio stanice Mir Međugorje, všetkých vás radosťou pozdravujem. Pápež František 27. novembra minulého roku vymenoval arcibiskupa Alda Cavalliho za apoštolského vizitátora s osobitným učením pre farnosť Medžugorje, do ktorej prišiel včera večer na sviatok Lurdskej Panny Márie. Medžugorje s radosťou privítalo svojho nového apoštolského vizitátora a sme potešení, že si už v prvý deň našiel časť a je hosťom v našom programe. Otče arcibiskup, nech je pochválený Ježiš Kristus a Mária, vitajte nám. Ďakujem. Ďakujem za to, že ste ma pozvali na tento rozhovor a ďakujem pánovi aj panne Márii, svätému otcovi, ktorí ma vymenovali na toto miesto. Nikdy som tu nebol, ale veľa ľudí z mojej krajiny a z farnosti tu boli. A pri návrate som si stále všimol jednu veľmi hlbokú vec. Vracali sa plní dobrej vôle, naplnení s vierou, naplnení so želaním žiť lepšie, prijímať pána, naplnený dobrom pre pannu Máriu so želaním modliť sa ruženec. Všímal som si mnohé pozitívne veci, ale som tu nikdy nebol. Keď ma teda pápež vymenoval v mojom veku ako 75-ročného, bol som spokojný a tešil som sa na príchod sem a rád som prišiel, veľmi rád. Aké sú vaše prvé dojmy po príchode do Medžugorja? Prijal som si porozprávať sa s otcami františkármi, ktorí sú tu už dlhší čas a ktorí toľko dobrého urobili a pokračujú robiť veľmi dobre. Oni boli tí, ktorých som stretol ako prvých a videl som, že majú radi toto miesto, radi spovedajú, radi kážu a sú k dispozícii Božej milosti. A je to veľmi pozitívne. Dnes ráno som videl kostol, miesta, kam chodia ľudia, a vždy myslím na jednu hlbokú otázku. Prečo sem prichádza toľko veľa ľudí? A je tu jedno hlboké preto. Neprichádzajú sem kvôli zábave, kvôli iným dôvodom. Vždy som si všímal, že prichádzajú so želaním stretnúť pána, modliť sa a byť v spoločenstve s pannou Máriou. Keď sa moji ľudia stadiaľ to vracali. Toto boli dva základné body. Toto boli dva základné body. A teraz je tu dôsledok. Čo mám ja urobiť? Čo robia otcovia františkáni veľmi dobre? My spolupracujeme s milosťou, aby sme najlepším možným spôsobom pomohli osobám, ktoré prichádzajú stretnúť pána a chcú byť v spoločenstve s pannou Máriou. To je náš cieľ. Spoločne s františkánmi, mostarským biskupom a s mnohými laikmi, ktorí tu pracujú tak ako aj vy. Spoločne spolupracovať s týmito ľuďmi, ktorí prichádzajú kvôli jednému jedinému cieľu stretnúť pána na jednom svetom mieste. A toto sa stalo svätým miestom, stretnúť pána v Eucharistii, stretnúť ho v Evanjeliu, stretnúť ho na poklone, stretnúť ho na spovedi a prebývať v spoločenstve Panny Márie. Musíme v tom spolupracovať, nie v niečom inom. Spolupracovať s Duchom Svätým, aby sme pomohli veriacim ísť v tomto smere. Povedali ste, že nikdy predtým ste neboli v Medžugorji, ale mali ste príležitosť stretnúť ľudí, ktorí sem chodili na púť. Ako ste vlastne vy oboznámení s medžugorským fenoménom a všetkým tým, čo sa tu udialo za minulých 40 rokov? Pozrite sa, ja som Talian. V mojej krajine sa Medžugorje stalo východiskovým bodom. A keď majú ľudia jeden východiskový bod, pochopia, že tam stretnú to, čo si želajú stretnúť. A to je pán a panna Mária. A nikto ich v tom nemôže zastaviť. Nikto ich nemôže zastaviť. A to je veľmi pozitívne. Ľudia sem prichádzali, prichádzajú a budú ešte viac prichádzať. Ale my musíme toto miesto ochrániť ako hlboké duchovné miesto.
Je prirodzené, že keď sem ľudia prichádzajú, tak musia jestovať prijímacie zariadenia, čo znamená, že keď sem ľudia prichádzajú, musia niekde bývať. Kde budú bývať? Preto treba vybudovať jeden objekt, kde budú jesť jeden objekt. Keď si chcú zakúpiť dary spojené so svojou skúsenosťou, my to dávame k dispozícii. A to sú normálne ľudské veci, potrebné, aby sa tu žilo. A to je normálne, normálne. V každom svetom mieste majú ľudia potrebu za objektmi a je to stále tak. Aj v Ríme je to tak. Ľudia prichádzajú do Ríma, lebo v Ríme je pápež. To je najdôležitejšia vec. A v Ríme je veľmi veľa pekných vecí. Rím je prekrásny, ale je tu pápež. A keď prídu, kde budú bývať? V hoteloch, v zariadeniach. A oni sú nutné. Chcú si kúpiť suveníry. A tak si ich kúpia. A oni sú dôležité preto, aby im pripomínali duchovné prostredie, v ktorom boli. Tak je to aj s Medžugorím. Veľkú časť svojho života ste strávili v diplomácii. Koncom januára ste dokončili službu apoštolského nunciusa v Holandsku. Teraz vám pápež František zveril službu, ktorá je predovšetkým pastoračného charakteru. Ako ste prijali správu o menovaní za apoštolského vizitátora s osobitným určením pre farnosť Medžugorje? Pozrite sa, odkedy som kňazom, pre mňa je všetko pastoračnou službou. Rozdelenie medzi diplomáciou a pastoráciou pre nás pre mňa neexistuje. Prečo? Pretože osoba má pastoračnú schopnosť a nie funkciu. Funkcia prichádza až neskôr. Vo svojom vnútri máme pastoračnú schopnosť tak, že každá vec, ktorú robíme, sa stáva pastoračnou. A je to veľmi pozitívne. Stretnú sa veľvyslanci a sú to ľudia, ktorí zastupujú celé krajiny a majú svoj význam, pretože zastupujú jednu celú krajinu. A je tu veľmi veľká zodpovednosť. Pristupujeme k nej ako apoštolskí nunciusi, veľvyslanci, ale aj ako kňazi. A oni to vedia. Kdekoľvek idem, do akejkoľvek časti sveta, keď sa stretávame pri koktejloch, večerách, na schôdzkach, národných oslavách, ja prichádzam oblečený tak, ako teraz. A to všetci vedia. Rozprávam tak, ako aj ostatní, jem a pijem, ako aj ostatní. Rozprávam sa so všetkými a oni stále, ale stále vždy začínajú prejav o pánovi, pápežovi, cirkvi. Stále. Stále, stále, stále. Pretože to sú duchovné témy, ktoré máme my všetci vo svojom vnútri. A aj oni ich majú vo svojom vnútri. Využili príležitosť, že je tu osoba, ktorá zastupuje tak neviditeľný a tak hlboký svet. Rozvíja sa konverzácia, ktorá je stále prehlbená a duchovná. A to je pastorácia. Oče arcibiskup, čo pre Medžugorje znamená pokračovanie v službe apoštolského vizitátora? Pozrite sa, pápež zastupuje celú cirkev a preto posiela vyslancu a vyslanec s pápežom zastupuje všeobecnú cirkev. To znamená, že všeobecná cirkev venuje pozornosť tomuto fenoménu, je pozorná. Vo farskom dome som videl jeden obraz, prekrásny obraz, veľmi hlboký a nachádza sa v kancelárii apoštolského vizitátora. Znázorňuje Medžugorje, kostol. Tento kostol je znakom pre celý svet. Na ňom je Medžugorje, znázorňuje Máriu, znázorňuje celý svet blízko Márie a lúče, ktoré vychádzajú z Medžugorja, idú do celého sveta. Takými sa musíme stať. Lúče pána, lúče Panny Márie po celom svete. A pápež znázorňuje celý svet, duchovný svet, navštívenie Syna Božieho medzi nami. To je význam apoštolského vizitátora. Celá cirkev, ktorá sa pozerá na Medžugorje. Medžugorje by malo hľadieť na celú cirkev po celom svete. Nástroj, ktorý som si tu všimol, je veľmi dôležitý. Dostať sa do celého sveta. Tieto nástroje sú dnes normálne. Používať ich najlepším možným spôsobom a s najlepšou možnou technikou, aby sa dostali do celého sveta. To je niečo veľmi pozitívne. Vy ste sa stretli so Svätým Otcom po menovaní za apoštolského vizitátora.
Keďže vás pápež poslal do Medžugoria, vieme, že mu na Medžugorí záleží a na všetkom, čo sa tu deje. Ako sa na to pozerá pápež a čo povedal? Pozrite sa, pápež ma veľmi pekne prijal. Povedal mi málo o Medžugorí, povedal mi, pôjdeš tam, budeš tam a pokojne, kľudne a s rozvahou tam buď a pozoruj ľudí a to je všetko. A zvyšok rozhovoru s pápežom, a pápež je taký voči mne stále, sa rozprávame, ako zvestovať evanjelium. Dnes pre všetkých, ako zvestovať evanjelium tomuto spoločenstvu, ktoré patrí nám. Spoločenstvo má svoju kultúru a kultúra sa mení. V zmenách kultúry nesmieme posudzovať, ani kritizovať, ani súdiť. Musíme byť v rámci toho, lebo to je naša kultúra. Ako zvestovať evanjelium v rámci kultúry? Ako to robil pán, ktorý vošiel do jednej kultúry a zvestoval evanjelium v rámci tej kultúry? Rečou, spôsobom zaobchádzania. Pán bol Žid, spôsobom správania vlastného tej kultúre. Ako sa dostať k tej kultúre? V tejto časti nášho sveta, v západnom svete, bola tá kultúra predtým celá kresťanská, celá, rôznymi spôsobmi. Protestanti, anglikáni, hoci čo chcete. Ale morálka bola úplne kresťanská. Európa bola kresťanská, máme neuveriteľnú zmenu kultúry. Sú zlí? Nie, vôbec. Vôbec. Len žijú v inakšej kultúre. A sú veľmi dostupní. Keď som bol v Holandsku, a Holandsko je charakteristikou tej druhej kultúry, jedna veľmi mocná krajina, to vám s istotou môžem povedať. Mocná, a to znamená, že sú tam ľudia, ktorí konajú, pracujú, majú inovácie. Každý rok som v nunciatúre prijímal mladých, skupiny mladých, mladých študentov zo všetkých krajín sveta. Vlastne všetky univerzity v Holandsku sú dvojjazyčné a aj vy tu prekladáte pre celý svet. Na všetkých univerzitách sa rozpráva po flámsky a anglicky, na všetkých. Čiže mladí z celého sveta prichádzali v skupinkách po 15, z celého sveta. Čo vedeli o Ježišovi? Skoro nič. V tejto kultúre Ježiš je jedným z mnohých. O Bohu to je niečo úplne nejasné. O cirkvi, ale poznali Vatikán, lebo Vatikán je Vatikán. Poznajú pápeža, pretože pápež je pápež a odchádza do mnohých krajín. Chceli vedieť, prečo má pápež veľvyslanectvá a prichádzali za mnou. A ja som im začínal vysvetľovať a začínal som s Ježišom Kristom. Ak nezačneme s ním, nič sa nevysvetlí. Boli veľmi, veľmi pozorní. Rozprával som pol hodinu, vysvetľujúc im veci od Ježiša Krista až do dnes. Dobre som im to vysvetlil a boli veľmi pozorní. A koľko potom nasledovalo otázok? Aký záujem prejavili? Nikto nebol proti nám, nikto. Ale nepoznali nás, pretože naše posolstvo sotva zasiahlo tú kultúru. Čo treba urobiť? Prijať ich, žiť s nimi. Je to veľmi dôležité žiť s nimi a byť s nimi. S pápežom som sa rozprával o jednom veľmi dôležitom liste z prvého storočia okolo roku 100-110. Dionetov list. Ako žijú kresťania? Kto sú to kresťania? Písali o tom v tej dobe, v dobe, hneď po dobe apoštolov. My žijeme tak ako ostatní. Obliekame sa tak ako ostatní. Jeme ako ostatní. Pracujeme ako ostatní. Platíme dane ako ostatní, máme svadbu ako ostatní, ale žijeme ako kresťania. A to je to, čo máme robiť. Žiť so všetkými, nekritizovať, neposudzovať, ale žiť ako kresťania. Odovzdávať život Ježiša Krista tak, ako to On robil. Odovzdať ho iným. Ale v tom musíme zmeniť svoj postoj. Nie je potrebné meniť metódy, pretože metódy nevytvárajú kresťanský život. Postoj mení kresťanský život. A postoj znamená to niečo zvnútra, čo sa mení. Čo vidí osoby tak, ako ich vidí Pán. Ľudské osoby, ktoré treba milovať a slúžiť im a žiť vnútorný život bez vnútorného strachu o život v spoločenstve s nimi. Bez strachu, ale ako kresťania. Aj keď je služba apoštolského vizitátora,
Predovšetkým pastoračná, arcibiskup Henrik Hozer pozitívne hovoril o medžugorskom fenoméne, o vizionároch mariánskej pobožnosti, zdôrazňujúc zvlášť kristocentrizmus a slávenie sviatostí. Ako ste oboznámení s prácou svojho predchodcu, zosnulého arcibiskupa Hozera? Nikdy som ho nestretol, ale jedno som o ňom pochopil. Miloval Medžugorje, miloval ho. To je postoj, milovať Medžugorje a byť šťastný, že v ňom žiješ. To je to, čo som spoznal. Miloval ho a bol spokojný. Mal veľkú zbožnosť k Pane Márii, veľkú, a mal aj veľkú lásku k cirkvi. 20 rokov bol v Ruande, v ťažkom období, a dobre ho chápem, lebo som strávil 5 rokov v Burundi, ktoré je blízko Ruandy, a poznám dobre situáciu. Bol lekár, teda konal dobro aj v tej oblasti. Bol biskup vo Varšave a potom ho, starého, tak ako mňa, poslali sem. Zamiloval si to tu. Vo farskom dome som povedal: prosím vás, nechajte si tu obraz monsignora Hozera, nechajte si ho. Je to jeden príbeh, pekný príbeh o človeku, ktorý tu daroval život a prakticky zomrel. Jeden pekný príbeh a treba si ho zachovať. Históriu nie je potrebné vymazávať, nikdy sa nesmie vymazať. Františkáni mi vo farskom dome ukázali, koľko ľudí zomrelo v minulosti, nie tak dávnej. Zomreli ako mučeníci. Toľko ľudí bolo zabitých. To je história. Nikdy nesmieme zabudnúť, že sme plodom tej histórie. Ja som sem prišiel potom, ako monsignor Hozer dobre pracoval. 3, 4, 5 rokov. Dobre pracoval v zmysle, že dal život za Medžugorje. Začiatkom augusta sa aj tento rok v Medžugorji uskutoční Mladý fest, ktorý zhromažďuje desiatky tisíc mladých z celého sveta. Mladí zdôrazňujú, že ich najviac dojíma pobožnosť poklony svätej omše, na ktorých koncelebruje viac ako 500 kňazov z celého sveta. Za posledné roky s mladými na Mladý feste v Medžugorji boli aj cirkevní hodnostári a odkázali mládeži svoje posolstvo. Bude tak aj na tohtoročnom manifeste. Pozrite sa, existujú tu organizačné orgány, ktoré dobre vykonávajú svoju prácu. Rozprávali sme o tomto stretnutí mládeže v auguste a zdá sa mi, že pred 2 rokmi, keď nebol COVID, tu bolo viac ako 50 tisíc mladých počas celého jedného týždňa. A stále sa pýtame, prečo prišli. Modlili sa, mnohí z nich sa postili, počúvali prednášky, účastnili sa na poklonách deň aj noc. Prečo sa to deje? A to sú mladí z celého sveta. Prečo sa to deje? Prečo sem mladí prichádzajú? Čo očakávajú? S čím sa stretnú? S Pánom Ježišom bez pochýb. A s Pánom Máriou bez pochýb. A my? Ako môžeme spolupracovať my s Ježišom a s Pánom Máriou, aby sme týmto mladým pomohli stretnúť Ježiša a Pánu Máriu? Farář z Arsu pochopil jednu hlbokú skutočnosť. Tisíce ľudí k nemu prichádzalo na spoveď. Spovedal 15 až 18 hodín denne a vždy to robil dobre, pokojne, s kľudom, počúvaj všetkých a všetko pekne ich prijímal. Pochopil, že ten, kto pozýva všetky tieto osoby, nebol on. Ten, kto pozýva všetky tieto osoby, opakujem, nebol on, bol to Pán Ježiš, ale on bol nástrojom, skrze ktorý všetky tieto osoby stretávali Ježiša Krista. Čiže bol tu Pán Ježiš, všetky tie osoby a on ako nástroj. Pochopil, že bol cenným nástrojom, veľmi cenným nástrojom, aj duchovným, aj ľudským spôsobom. Vždy každého pekne prijal a tak to musíme robiť aj my. Kto pozýva tých mladých? My to nie sme. Kto ich pozýva? Je to Pán Ježiš. S pomocou Panny Márie, čo je veľmi dôležité.
A čo sme my? My sme nástroje. Musíme mať schopnosť byť otvorení, prijímať a byť veselí tým spôsobom, že sme cennými a užitočnými nástrojmi, aby tak iní mohli stretnúť Pána Ježiša. Teraz, keď ste prišli do Medžugorja, otče arcibiskup, aké sú vaše plány a čo bude ako prvé nasledovať? Pozrite sa, je to veľmi jednoduché. Ani ja som to nečakal, že sem budem vyslaný. Ak ma sem poslali, pán, panna Mária, pápež, cirkev, tak existuje dôvod a ja ho nepoznám. Prvá vec je spolupracovať. Spolupracovať. Spolupracovať s otcami Františkánmi, ktorí sú tu a veľa pracujú. Spolupracovať s mostarským biskupom, ktorý je biskup pre túto časť cirkvi. Spolupracovať s laikmi, ktorým sa tu darí spolupracovať. To je prvá vec, ktorú urobím. A spolupracovať znamená robiť spoločne. Pretože keď budeme spolupracovať, môžeme urobiť veľa. A ďalej modliť sa, modliť sa, modliť sa, lebo bez modlitby sme prázdni. Sme prázdni. Môj otec, ktorý vedel len písať a čítať, chudobný človek, mi nikdy nič nepovedal. Ale raz, keď som sa stal kňazom, mi povedal, vieš, prečo dnes kňazi nie sú takí dobrí, lebo sa nemodlia. Môj otec, ktorý mi nikdy nič nehovoril, povedal mi, lebo sa nemodlia. Niečo som pochopil v tej jeho pokore a chudobe. Naša sila je modlitba, lebo my, ako som už povedal, zastupujeme Pána Ježiša, ale náš základný bod, náš základ je Pán Ježiš. Bez modlitby sa stávame prázdni, preto sa treba modliť a potom robiť to, čo mám robiť. Bez strachu o niečo. Oče arcibiskup, veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor a za všetky posolstvá, ktoré ste odkázali našim divákom a poslucháčom. Úprimne dúfam, že toto bude začiatok jednej peknej spolupráce spolu s vami po príchode sem do Medžugorja. Nech pre vás sila budú modlitby všetkých farníkov farnosti Medžugorje a našich pútnikov. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem vám za to, čo robíte pre celý svet. Prichádzate k mnohým ľuďom, ku ktorým sa my nedostaneme, ale aspoň týmto spôsobom sa k ním dostaneme. Mnohí vás počúvajú. Ďakujem vám pekne. Ďakujem za vašu schopnosť, lebo zdá sa mi, že sa vám dobre darí. To, čo som videl, robíte veľmi stručne a tak to treba robiť. Ďakujem vám. A nech vás Pán a Panna Mária žehnajú. Ďakujem. Oče arcibiskup, ešte raz vám zo srdca veľmi pekne ďakujem. A ďakujem aj vám, drahí diváci videoplatformy Informačného centra Mir Medžugorje a poslucháčom Rádio Mir Medžugorje. Do nasledujúceho stretnutia nech vás sprevádza pokoj a dobro.